Zub času prehryzne okrem kože aj kov, drevo či betón. Nie je sa preto čomu čudovať, že si poradili s malou športovou halou. Tá dnes síce vyzerá oproti sestre ako popoluška, pár dôležitých zmien má už ale za sebou. V roku 2014 sme mali kontrolu zamestnancami regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Starej Ľubovni, ktorá našla určité nedostatky pri svojej kontrole a určila opatrenia, ktoré bolo nutné realizovať. Jeden z najväčších problémov sa týkal kondenzácie vodných pár, čo zapríčinovalo rosenie podlahy, stropu a stien. V prvom rade v roku 2016 sme vymenili sklenené výplne na jednej zo stien a nahradili sme ich murovanou stenou a zároveň sme túto stenu vymaľovali. To nám veľmi pomohlo, jednak sa zvyšila teplota v miestnosti a jednak tá kondenzácia sa znížila. To však zďaleka nebolo všetko. Vynovili sa toalety v rozhodcovskej miestnosti a administratívnych priestoroch, staré okná nahradili nové s lepšou tepelnou izoláciou. Šetriť energiu by mali aj nové vstupné dvere a zádverie. Zároveň sme niektoré poškodené časti podlahy vymenili, aby sa dalo ako tak športovať. Toto však stačiť určite nebude. Práve palubovka totiž zostala posledným bodom na zozname, ktorý pred 3 rokmi spísali hygienici. Máme aj konkrétny určený termín. Je to rok 2018, koniec roka 2018, kde by sme mali teda odstrániť závady technické na podlahe. Zároveň ruka v ruke s výmenou podlahy musíme aj zatepliť strop, pretože len tak zamedzíme kondenzácii. Odhadovaný investičný náklad na obe akcie je približne 40 000 eur. Športovisko, ktoré od júla 2003 spravuje Slobitern, však nebude jediné, ktoré by malo v budúcom roku prejsť zmenou. Momentálne čakáme na vyhodnotenie telocviční. To je telocvičná základná škola Levocká, základná škola závodov, kde žiadame finančný príspevok na obnovu telocviční. Taktiež čakáme na vyhodnotenie vnútroblokového priestoru za Čínskym múrom a na ulici Letné a Mierové, kde by malo vzniknúť niekoľko nových športovisk. A zabudnúť netreba ani na plaváreň, o súde ktorej sa podľa všetkého rozhodne už v najbližších týždňoch.